Milá mínus jednotka, už neviem ako ďalej a preto som sa rozhodla, že ti napíšem. Chcem sa aspoň takto zdôveriť so svojím problémom. Volá sa Zoltán. Ja už neviem ako ďalej. Robí u nás traktoristu. Vydám ho takmer každý deň. Aj minule mi počas obednej prestávky kúpil žltú malinovku. Túžim po ňom. Už vlastne ani neviem, odkedy som do ňoho tak strašne zaľúbená. Ale keď on nemá čas, lebo stále ore a ore. V pondelok na mínus jednotke.